Toto je príbeh, ktorý napísal sám život. Toto sú veci, ktoré sa dejú okolo nás. Musíš mať nádej, musíš mať sny, musíš mať rodinu, musíš žiť. Nežiť nadarmo, ale žiť pre niečo. Nesmie sa zdávať, ale byť silný. Zober život do svojich rúk, pretože vesmír je iba tvoj. To, čo si stratil, sa snaž vytvoriť a odozdať druhým. Aj keď budeš vyrastať bez mamy a bez otca, nájdi v sebe vieru, že všetko zvládneš sám.